brat Eliáš, sú na tomto svete skutočne démoni? Anieli, démoni, hriešnici, svetci, svet je ich plný. Ver mi, precestoval som ho. Čo robíte, keď ho zbadáte? Vtedy sa prekrižujem. Ako? No takže prvé tri prsty na pravej ruke dáš takto. Symbolizuje to Svetú Trojicu, Otca, Syna a Ducha Svätého. Ostatné dva prsty skrčíš do dlane takto. Potom sa dotkneš čela, hrude, ľavého pleca a pravého pleca. Práve si urobil znak kríža. Znamenie Ježiša, Syna, vieš, Syna... Boha. Skutoční démoni. To je ale somarina. Ahoj, mladý. Počul som, že rád robíš rôzne triky. Môžem ťa ich pár naučiť. Pár zábavných trikov, také, ktoré ťa rozosmejú a ľudí rozpláču. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého prikazujem ti, aby si zmizol hneď. Boh je skutočne mocný. Drahý pane na nebesiach, volám sa Fernando. Mám 6 rokov a chcem byť kňazom. Prosím ťa, pomôž mi. Urobím svet lepším miestom. To ti sľubujem. Z celého srdca. Amen. Buď pozdravený, Fernando. Počul som, že hľadáš radu u Boha. Pýtaj sa. Ja... chcem sa stať kňazom. Ale môj otec to nechce dovoliť. To, čím sa staneš, je tvoja budúcnosť. Kňazom, vojakom, kupcom alebo básnikom. Voľba je vždy na tebe. Je len tvoja. Ale ak sa stanem kňazom, môj otec bude nešťastný. A ak nie, sklamem Boha? Obaja ťa majú radi. Nemusíš sa báť. Pane, váš syn je tu. Syn môj, všade som ťa hľadal. Otče. Bál som sa o teba. Videl som svetlo, ale sviečky sú zhasnuté. Ako je to možné? Vieš, mal som návštevu, aniela. Povedal mi, že môžem byť kňazom a ty nebudeš nešťastný. Mal pravdu, chlapče. Mal pravdu. Ak si to Kristus praje.
Boh ťa prijal a neodľutuje. Ty naveky budeš kňazom. Si pripravený, Anton? Áno. Teraz ťa odvediem k nemu. Už na teba čaká. Nevládzem chodiť. Ja som veľmi chorý. S tým si nerob starosti. Som ti vďačný, že ťa vidím. Anton mal 36 rokov, keď 13. júna 1231 umrel v kláštore neďaleko Padovy. Za svätého bol vyhlásený len niekoľko mesiacov po smrti.